Ej. Evička, tam neposlúcha maminu. Neposlúchaš maminu a Paťo, ty vôbec ne. Ten musí ísť do pekla. On poslúcha kodera. Dobre, utýkaj si zjáčať. Držte. Keď celý deň akú odvahu majú. Bože. A čím jak zabúchali, čo počuli spole schovaní. No co? Evička neposlúcha? Poslúcha. Maťko, ja poslúcham. Ahojte, dečulence. Ahojte. Ahoj. Dobre, ako sa volám? Mikuláš. Áno? A čerta sa bojíš? Neboj sa čerte, poď sem. Chudák. Čerte! Kedy to zase neposlúcha? Dobre? Dobre? Kedy to neposlúcha? Poslúchajú. Maťko, že sa ťa nebojí. Ukáž mu tu veľkú retas. Ty sa nebojíš? No poď, kamarát. Neposlúchaš? Poslúcham. No ja myslím, že ne. Ujo Mikuláš ti to vysvetlí. Tak toto spravíme. Maťko, postav sa k čertovi. No poď. Ja si tam neboj. bude? No. Neboj. Ujo Mikuláš, nájde niečo zlé, už a ideš. Prejdem. Prežencovú cestu. Už ideš do pekla. Knedličky. Martin, počúvaj. No, povedz. Pervoníci mi na teba napísali, že za všetko pištíš, No. Už nebudeš povedať. málo ješ Však som papal už a veľa. potom si chorý, keď málo ješ. Už som papal veľa. Kedy si papal veľa? Teraz. Áno, Mikuláš teraz dopapal. Áno, No, ale aj tak mal pápa, že? ale to píšťaní, Alebo stačí, jak jísť, chceš. čo? Poviem básničku. Počkaj. Mám tu napísané, veľa pekne, že pekne spievaš. Odkedy spievaš? Teraz. Od rána do večera. Ja tu mám napísané, že od minulého roku. Je to pravda? Hej. Už si začal upratovať hračky? Budem upratovať. No to si sľuboval aj minulý rok. Že budeš upratovať a že budeš jesť, ale vidím, že ideš asi 7 dní. Nedáme ho. Neboj. Povedz, že si upratuješ. Vieš povedať R? Upratujem si. Martin, vieš povedať R? Povedz. L. No, ešte skús raz. L. Ešte raz. L. No, ešte sa trošku musíš naučiť, ale už je to dobré. Hej? Už som predtým hovoril dobre. Áno? No dobre, za to píšťaní mi teraz budeš musieť povedať nejakú básničku, lebo keď mi ju nepovieš, tak ten čert si ťa zobere. Poviem ti. No povedz. Kominár, kedy si sa umýval. Umýval. Včera večer. V sobotu? Keď som nemal robotu. No, Krásne. pekne. No, Maťko, tento rok do pekla nepôjdeš, dobre? Ale na budúce, keď sa to nezlepší, tak pôjdeš do pekla. Hej, teraz poď ku mne. Poďte na kolienko. Uskaj sa. Dobre. Teraz mi pošli. Ja som chcel umývadku. A ja som sa niečo pýtal? Čo som sa pýtal? Neviem.
Budeš poslúchať? Dohodneme sa takto. Že keď budeš do Vianoc poslúchať, tak uvidím, že či tá umývačka sa tam postrúča a neobjaví, dobre? Ale musíš poslúchať. Keď nebudeš poslúchať do Vianoc, príde tento zlý čert a zoberie si ťa do pekla. A tam sa musí v pekle čo? Prikladať. A do čoho? Do kotla. A prečo sa prikladá do kotla? Lebo keď deti nebudú poslúchať, Tak aj si čerti čo? zoberú. Tak. Dobre. Ale že pôjde do kotla prikladať. Ešte si ho čakám. Ja si som pôjde. No. To si že takový, aby si prikladal do kotla, aby sa stavali. A ty sa ako volá, dievčatko? Ideme? Spolu? Evi, nemusíš Volá sa Evička? plakať. Ideme. Musíš? Evi, nemusíš plakať, neboj sa. Neboj, kúkaj, túto budem pri tebe. Dobre? Neboj, držím ťa. Neplačka. Neboj, Mikuláš je dobrý. Evička. No, neboj. Termoníci mi na teba niečo A povedali. my ideš tak ďaleko, ešte čerta vyženeš. Mrnčíš, Patrik. plačeš, žaluješ, nechceš papať, neumývaš si zub. No, tak to je veľa. To je veľa zlých vecí, že žaluješ a ty hádžeš hračky na zem. No. A zase na druhej strane zase pekne tancuješ a spievaš. Poslúchaš pôlke? Poslúchaš pôlke, Evička? Nie. Že také A pyramidec. minulý rok si mala ešte dudlík. Aj teraz máš dudlík? Už nemáš dudlík? Zatancuješ mi? Zaspievame? No poď, zaspievam. Poď. Kukolienka? Tak poď. Tak to sa otoč. A ideme. Kukolienka, dnes si volá. Nespej sa. Tá dlhá si ma volá. Aj, ku, sedela som na buku. Aj, ku, sedela som na buku. No. Koho tú hlavu speš? Hore, tak to hore horíš. A usmej sa. Krásna. Keď budeš do Vianoc poslúchať, Evička, tak ti tvoj darček Ježišku priniesie po stromček, áno? Ale keď nebudeš poslúchať, tak príde zlý čert a zoberie ťa do pekla. Dobre? No ešte tu máme jedného vývodníka. Ten sa volá... Patrik sa volá. Patrik sa volá. No, Patrik. Ona ho nepustí. Aj, čerte. Toho si môžeš rovno zebrať. Já jsem to hned vyprávala, že ho mám zebrat. Chceme voliť to. Ona sa bojí, že ho zabere, čo? Ona ho ochraňuje. Než nad ním poviem odtiaľ, daj mu retaz na krk. Čert, poď bližšie. Mami, ona neplače. Ja vím. Čerte, retaz na krk. Počkám ešte? Počkám. Dobre. Patrik, stále hrešíš. Povedz svojmu otcovi, nech doma toľko nehreší, lebo to máš určite po ňom. Dlho ti trvá napísať úlohy.
keď si umieš zuby, už nesmieš ďalej jesť. Prečo stále ješ, keď si umieš zuby? Potom máš zuby pokazené. Už mi jeden vrtali. Dobre sa držala. Bolelo? Hej. A prečo stále vyvádzaš škole? Minulý rok si mi slúbil, že nebudeš hrešiť, že si budeš umývať zúbky a že nebudeš robiť zlé. Tak prečo si to nedodržal? Čerte, toho si budeme musieť zebrať, teda má odpoveď.